my tam budeme ešte nohy vo vode. Tak to už keď už nohy vo vode, môžeš rovno sa tam, ono. Dobre, ja neviem, ja sa bojím na to. Pozeraj sa najprv ty. Ježišmarja, ja sa bojím. A čo keď to pukne? Tak to sa budem smiať potom. No už to Chlapci, ja som dneska zaplavený, ja to vidím. Čo? Stáde ideš? Čo? Stáde ideš? Kde ťa to vrátilo ešte? Ja sa normálne... Počuj, ten iPhone ešte mi chyť. Ja? Normálne sa bojím. Ja sa nebojím ničoho, ale Však vidíme. toto je také, že to proste neviem. Zrazu si neverím vôbec. To je zlé. Toto je úplne totál, že hard. Víš, čoho sa teraz bojím? No, seba. Že je to nízko. To je Ani rýža. že sa vrátim, ale že je to nízko. Ja si zase nemyslím, že to je nejaké nízko. Keď dáš hore nohy. Keď dáš trošku hore nohy. Čo, nebudeš vystretý? Ty si degeš. Ani nechcel ísť, jak som mal. Rýchlo sa chytil. Ja som sa rýchlo musel chytiť, čak na jednej ruke, už by som tam plával. Na tej ruke, že... Čo ti je, ani nechcel ísť, ty Ja sa kokos. chcem vrátiť. Ja že tam už zostal. A jak sa bál, že je to nízko. To je nechutné na tou vodou. Ja sa bojím. Ja by som nešiel ani za Boha. Ty šibe. Ani si nechcel ísť, ale úplne... Ešte sa vrátil. Počuj, ja som nechcel, ale mňa to donútilo. Tak si ja. Teraz sa úplne bojím. Ešte, že to máme natočené. Skoro nosné. Jack, prestaň. Ideš na čo? Ne, ty kokos. Natočím ťa? Čo si? Koľko sa nechci sa pustiť ani. Ja sa došťem, musíš ešte raz. Na pána. Ježi, jak som sa jak šmykol. Ale je to také tesné. To je dosť. Ešte sa mu to aj zapáčilo, hen. Je to akože super, ale pokiaľ sa to neurobí. Teraz, že puk, ja už sa došťal, ty kokos. Ty kokos, predstav si hen tam, že puk. A Však. Ježišmaria, Tam, najďalej, no. kúpaný zima domov. Chceš? A jak sa šmykol, to bolo. To nemalo chybu, jak sa šmykol. Kokos, ja som sa tak šmykol. Ale ja že už tam zostal. Ale, Ja som si nové myslel, že ja už sa kúpem. Ale ešte jak sa rýchlo chytil. ale sranda, že sa ešte vrátil, lebo ty si v podstate sa ani neodrazil. Však to odtiaľ som sa spustil, chápeš? Jo, Ja, to že už ostane vysieť nad vodou. Jednou rukou. Ale ja úplne neviem, že už žiadna rýchlosť nič, a ešte sa tak rýchlo chytil. A čo by som robil nad vodou, pre Boha? My som sa strašne smial. Víš, ale to je nové hnusné. Tak aby sa to asi dalo aj... Alebo... No tak jeba na to asi. A spustí sa zás nechťac. Nedám sa tam. Však nechaj to tak, však. Ja som si vyšší. Že tam len prehoď.
Počkaj ešte raz. Ale raz si vieš, jak to končíte posledné kusy? že posledný krát, že pred odložením. Jemu keď sa niečo stane. Ja sa tak zasmejem. Jackie, no, prestaň. Ježišmária. Ty sa doštil.